Včerajšia veľkonočná nedeľa pod Chopkom sa niesla v duchu 10. ročníka podujatia Veľkonočné radosti. V Bystrianskej doline na Táľoch bola aj Petra Jusková, ktorá sa v úvode pýtala, čo si tento rok organizátori pre návštevníkov pripravili. Hovorí destinačná koordinátorka oblastnej organizácie cestovného ruchu Horehronie Slávka Pančíková. Tento ročník, tak ako každý ročník veľkonočných radostí, sa nesie v takom folklórnom duchu. Predstaví sa nám ľudová hudba Čerešienka, heligonkári z Čierneho Balogu a folklórny súbor Partizán z Banskej Bystrice. Pre detičky máme pripravené rôzne animačné programy, maľovanie na tvár a pre všetkých návštevníkov je potom v ponuke tombolka so zaujímavými cenami od partnerov. Zároveň je toto podujatie aj takým štartom jarnej sezóny. Treba povedať, že tá zimná na Horehroni nebola až taká, ako by si viacerí predstavovali, pretože zima bola dosť teplá a krátka. Áno, tá zima nám skončila oveľa skôr, ako sme očakávali, čo vlastne ucítili najmä lyžiarske strediská, ale cítili sme to aj na tej bežkárskej sezóne, že tie subjekty naozaj upravovali bežkárske trate oveľa kratšie, ako by chceli, ale o to viac sa tešíme na prichádzajúcu letnú sezónu, ktorá veríme bude úspešná a o to krajšia. Horehronie ponúka množstvo atrakcií aj pre milovníkov turistiky, cykloturistiky, takže všetkých na Horehronie pozývame. Veľmi veľa ľudí prišlo na Tále na veľkonočné radosti. Vidím tu aj maminku s 2 krásnymi slečnami. Vy ste si čo najviac užili? Samozrejme deti maľovanie na tvár a tvorivé dielne sme si užili. Skúšali sme opletané vajíčko, medovničky sme zdobili. Som tu aktuálne pri úžasnom voňavom stánku, ktorý nie len že vonie, ale aj vyzerá nádherne. Miška Vrablíková vyrába takéto sojové sviečky a čo ešte? Sojové sviečky, mydielka, šumivé bomby, náramky, z makramové prívesky, potom vyrábame výšivky. Tento rok sme sa pripravili aj na Veľkú noc a máme aj veľkonočných zajačikov a vajíčka. Ďalší stánok je plný nádherných drevených misiek, krížikov, krčahov a rôznych iných vecí, typických pre Horehronie od pána Juraja Vojtka z Pohorelej. Tak vyrábam všetko, čo sa dá z dreva. Misočky, kryžíky, svadobné srdiečka, črepáky, valašky. A ako sa vám páčia tohtoročné veľkonočné radosti? Dobre. Spokojní ste, dosť ľudí chodí? Dosť. Malo kupujú. Počas vystúpenia folklórneho súboru Partizán, ktorý mimochodom tento rok oslavuje 65. výročie svojho vzniku, som sa tu stretla aj s možno s nádejnou folkloristkou Tereskou, ktorá má koľko rokov? Mám 6 rokov a sa mi to veľmi páčilo. Ty si aj zaspievala, ty si bola aj súťažiť, taký krátky úryvok pesničky by si dala aj teraz? Áno. Keď som ja malá bývala, keď som ja malá bývala, biele úzky som pasala, biele úzky som pasala.